O štvrtok 22. septembra sa v Kultúrno-osvetovom centre uskutočnilo posledné riadne zasadnutie mestského zastupiteľstva vo volebnom období 2018-2022. Keďže Štefan Tufek bol na minulom rokovaní zvolený hlavným kontrolórom, vzdal sa postu poslanca. Primátor Zdenko Čambal preto menoval do funkcie poslanca z radou náhradníkov na základe volieb z roku 2018 Rudolfa Grófa, ktorý na začiatku prečítal a podpísal poslanecký sľub. Slúbujem na svoju čest a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti ochraňovať záujmy mesta, dodržiavať ústavu Slovenskej republiky, ústavné zákony a ostatné všeobecné záväzné právne predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca mestského zastupiteľstva budem uplatňovať podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia. Ďakujem pekne. Blahoželám. Posledné zasadanie malo slávnostný úvod. Po tónoch slovenskej hymny primátor otvoril rokovanie s 25 bodmi, ktoré poslanci schválili bez pripomienok a doplňujúcich návrhov. Vážené dámy a páni, ešte raz vás vítam na rokovaní posledného zastupiteľstva po volebnom období 2018-2022. Dlhšia diskusia sa rozprúdila pri vykrytí straty správy mestského majetku za rok 2021. Tento bod bol do rokovania opätovne zaradený po jeho neschválení na minulom rokovaní. Výsledok hospodárenia za rok 2021, ktorý predstavuje stratu vo výške 405 339,09 €. Mestskému zastupiteľstvu predkladám vykrytie straty vo výške 346 500 €. Otváram rozpravu k tomuto materiálu. Z dôvodu pochybností časti poslancov o hospodárnosti pri nakladaní s verejnými zdrojmi sa tento bod neschválil a navyše v dôvodovej správe aj hlavný kontrolór konštatuje určité riziko pre verejné financie, tak neodporúčam tento bod schváliť. Jednoducho vyrovnaním straty presunieme peniaze na ďalší chod tejto spoločnosti. Pokiaľ by sme takto nespravili, vtedy by mesto prišlo o 20%. Pokiaľ chceme hospodárne nakladať s peniazmi mesta, doporučujem schváliť. Schválili ste rozpočet a schválili ste balík peňazí, ktoré potrebuje správa mestského majetku. Prečo stále podsúvame ľuďom, že vykrytie straty sú peniaze navyše, o ktoré mesto príde? To není pravda. Je len jeden z možných kanálov, ako dostať peniaze do tejto spoločnosti, a to je aj vykrytím straty, keďže všetci dobre vieme, čo je strata a prečo vznikla. Že táto spoločnosť primárne není nastavená a nemá vo svojom DNA, aby bola zisková. Tá SMM-ka robí iba pre mesto. Navonok nerobí nič. A tento spôsob vykrytia straty, že to takto presúvam peniaze, to je najmenej transparentnejší spôsob, lebo nie sú za tým žiadne faktúry, žiadne výkony. Nikto z vás to neskontroluje, kde tieto peniaze sa použijú. To, či je transparentné, netransparentné, myslím si, že fungujeme v intenciách novelizovaného na začiatku volebného obdobia rokovacieho poriadku. Dávam návrh na ukončenie rozpravy. Prosím, hlasujeme, kto je za. Mestské zastupiteľstvo schvaľuje vykrytie straty hospodárenia spoločnosti SMM Holidge SRO za rok 2021, a to vo výške 346 500 €. Prosím, hlasujeme, kto je za. Vykrytie straty spoločnosti SMM mestom Holidge vo výške 346 500 € bolo napokon schválené 9 poslancami. Dôležitým bodom rokovania bol ich schválenie 8 zmeny rozpočtu. Najväčší problém je, že musíme naplňať uznesenie vlády a vyššej kolektívnej zmluvy. Sme museli vyplatiť každému jednému pracovníkovi vo verejnej správe. To, čo nebolo narozpočtované, nás stálo 150 000 €. Finančná komisia pri schvaľovaní doporučuje, po schvaľovaní doporučuje uvedený materiál schváliť. Okay. Na rokovaní nebolo schválené doplnenie plánu kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra na druhý polorok tohto roka. Doplnenie obsahovalo aj vykonanie kontroly v hospodárení spoločnosti SMM Holidge. Niektorí poslanci teda hovoria, že nemajú pochybnosti o tom hospodárení a že sú s tým úplne v poriadku, a potom následne v ďalšom bode
neodsúhlasia kontrolórovi na to, aby skontroloval hospodárnosť teda tejto našej spoločnosti. Tak najprv ale si porobím tie úlohy, ktoré má zadefinované. On mal na stanovené na nejaké konkrétne úlohy vždy stanovený čas? Poslanci neschválili rozšírenie plánu. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, legitimita hlavného kontrolóra sa odvíja od poslancov zastupiteľstva. Vzhľadom k tomu, že mi týmto zastupiteľstvom nebola schválená plánovaná kontrola v mestskej spoločnosti SMM Holíč, ktorá mohla vyvrátiť pochybnosti o hospodárení v tejto spoločnosti, vzdávam sa funkcie hlavného kontrolóra. Do programu boli zaradené aj nevratné finančné príspevky a majetkové prevody, ktoré boli takmer všetky schválené. Na záver vyše trojhodinového rokovania, ktoré ste mohli vidieť aj v našom priamo prenose, primátor posledné zastupiteľstvo v tomto volebnom období ukončil. Ale keďže tu máme posledné zastupiteľstvo, chcem všetkým prítomným pani poslankyňam a pánom poslancom poďakovať za ich prácu vo volebnom období 2018-2022 a želám im do blízkej budúcnosti veľa zdravia, osobnej rodinnej pohody a úspechov tak, jak v tom politickom živote, tak aj v tom pracovnom. Ďalšie tentoraz slávnostné zasadnutie mestského zastupiteľstva zvolá novzvolený primátor až po voľbách do samosprávnych orgánov miest a obcí, ktoré sa budú konať 29. októbra.